Takže čaute ľudia, moje meno je Milan a toto je už 8. part z hry Minecraft. A práve som sa tak rozhodol, že ideme stavať sklad. Lebo mám strašný bordel v týchto tu mojich veciach, v truhliciach. A proste chcem mať miesto tam v dome, aby som tam nemal tie česky, ale v sklade. A kvôli tomu rúbem drevo, aby som mal drevo. A proste som mal suroviny na sklad. Tento sklad bude vedľa domu. Tak to som si aj označil, jak bude dlhý a tak. To môžete vidieť, počkajte. Takto. Po toľko to bude dlhý. Aj potadiaľ to. Tak proste bude mať výšku ako toto. Hej? Toto tu drevo. No. Takže teraz bude taký stavací let's play. No. Inak, keď sa nám zvýši čas, tak môžeme ísť aj do nejakej jaskyne. Pôjdeme vyťažiť tie diamanty. A tak. Čo sme našli? Potrebujem teraz saplingy, aby som mohol dať stromy tuto do poriadku, lebo som vykácal skoro celý les. Jaj, idem si vyzbierať úrodu, čo tu máme. Ojojoj, saplingy, kopu. Yes! Takto, dobre. Tak. A ešte môže byť tuto stromček. A tu. Dobre. Ideme si vyzbierať kúsok úrody. Tak. Dobre. Budeme mať na chlebík. Hahaha. Som dávno nemal chlebík v Minecrafte. Tak. Dobre, všetko vyzbierané. Fajne. Inak by som rozmýšľam nad tým, že by som si tu zasadil aj nejakú mrkvu, ale neviem, kde ju zohnať. Lebo som ešte nenašiel villagera, alebo dedinku proste, kde sú villagery. A neviem to dík kúpiť. Tak sa napapáme kúsok. Jaj. Čo sa stalo? Som sa chcel najesť a som položil drevo. Jaj. Ja som ťuťal, no. Dobre, takže ideme stavať. Ako to môže byť? Takže, bude to takto. Dobre, tak. Nie tak. Joj. Neštví ma Minecraft. Dobre. Krásne. Dobre. Zatiaľ mi to ide dobre. Pamätáte na tú strechu? Čo som stával, Páne Bože. Je to na presno? Počkať. 3, aj tu je 3. Ešte jeden blok. Tak. Akurát. Dobre. No. Takto. Tento dôvod bude z dreva, ak ste si mohli všimnúť. A budeme ešte musieť potrebovať viacej toho dreva. Tuto dáme nejakú hlinu, počkajte.
Nakopem. Tak, to by malo stačiť. Nie, tak to nebude stačiť. Jaj, bože. No, dobré. Tak, ešte koľko? Nie. Joj, ma to tak štve. Ja neviem už. Tak, no na toto treba. Ale to počkajte, to nebude vyzerať bars divne. Jaj, toto. No neviem. No, to bude vyzerať strašne divne. Tak to prerobíme. Prepačte, to je moja chyba, som si to nevšimol. To? Dobre. Tak. No, teraz to vyzeralo dosť lepšie. Sa ideme asi vyspinkať. Lebo nechcem, aby mi tu prišiel nejaký creeper. Toto ešte dostávame. Nie týmto, johoj. Mám už stresy, dobre, ja už idem preč. Budem tu riskovať. Nie, zatvoriť. Tak. No, dobre. Toto video by malo vyjsť 24. Hej? Vám furtom budem hovoriť, že kedy má vyjsť toto video. Či moje videá. A keď to splním, tak bude dobre. A keď nie, tak bude zle. No možno, že mi aj vystačí to drevo. Takto. Ešte tieto piliere. Koľko to treba? Raz, dva, no 4. Raz, dva, 3, 4. Dobre. Ja som normálne, že božek staviteľ. No, ideme ešte na drevo, lebo ešte toto potrebujem spraviť. A to už má byť tak nakrivo. Dobre, to budem si dole takto staviť. Dobre. Takže už len nájsť to dubové drevo. To je. A tu budú len 4 kúsky. Nevadí, aj to je dačo. Aha. No do tejto jaskyne môžeme ísť. Aha, tam je železo. Tak do tejto jaskyni pôjdeme. Dneska v tomto parte. No. Dobre. A inak sa vážne čudujem, lebo na tých minihrách, ten prvý diel minihry s hosťom, ten host sa volal Folox, tak sa čudujem veľmi, lebo tam bolo až 526 sliadnutí. To je dačo neuveriteľné. Ty kakso. Pre začiatočníka toľko veľa. Ty kakso. To som ešte nevidel. A som veľmi rád za to. Takto. Inak som si chcel spraviť ten chlebík, čo? Idem domov. A už nám aj nevystačí to drevo. Ešte tento pokácame a asi pôjdeme spraviť ten chlebík. Budeme mať papanie. Aspoň nadačo je tá farmička. No, dobre, tu bol asi, dobre. Aha, hubičky, haha. To je dobré. Tak, chlebík. No, dobre. Tak toto ešte... No, tu som si vykraftil ten železný krumpáč. Alebo krumpáč, tak sa to hovorí po slovensky. No.
A tak ideme zase stavať. Tak, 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 tak. Teraz tak, tak, tak. Prepáčte za lag. Tak, dobre. Tak, tuk, tuk a tuk. Haha. Jo. A máme tento sklad. Aspoň ten obvod máme. Takto. A neviem, akú bude mať strechu. Toto je len taký začiatok, toto. Alebo bude mať len takúto strechu. Neviem ešte. Bude mať asi len takúto. Lebo neviem stavať strechy. Toto je môj výtvor. Jaj. Tak. Dobre. Tak to môže byť to sklo. Tu budú asi len dve. Počkajte, sa na niečo pozerám. 3, 4, 5. Joj, moja kvedinka nie. Kde bola? Tuto. Nie. Tuto. Dobre. Raz, dva, 3. 4, 5, 6, 7, 8. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7. To bude v strede. Áno, dobre. Tie sklá teraz počítam, hej. Dobre, tu budú dve, také dve. A kde mi zmizli dreva? Čože? Kde som ich dal? What? Kde mi zmizli? Som mal 56. Čože? No nič. Asi nejaká chyba, neviem. Alebo som si nevšimol, kde som ich dal. Ale dobré, no. Tak. Dobre, takže 6. Počkajte. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Aha, tak to budú musieť byť dve. Takto 4. Aj tam budú 4. Dobre. Dobre, 4 tuto. No, to bude možno, že aj krajšie od toho domu. Takto. Teraz potrebujeme toto. Áno, presne tam. Dobre. Dobre. Tak už som si len označil. Tu bude sklo. A potom už len tuto bude, takže 2 a 2. Dobre. Tak. Dobre. A už len treba nám sklo. A bude to hotové. Inak tieto dvere môžu byť... Fúha. Nechcem zničiť tú sklo. Vážne, to sa mi vážne nechce. A bude asi vchod, čo ja viem, tuto. Jaj. Dá sa položiť tuto? Dá sa položiť. Či položiť? Dobre, tak to prekopeme. A dáme to tu. Dobre. Tak. Inak... Aha, ja mám aj tu sklad.
A nevadí, budeme mať 2 sklady. Dobre, takže nič nemáme tuto. Dobre, tak ideme naťažiť. Koľko nám bude? 4, 6, 10. Dobre. 10. Tak. Tak. A 11. Dobre. Toto si zoberám, aby som tam zahrabal tú dieru, čo tam je. Nič. Jaj, prepáčte, som si upravil sluchátka. A už len počkať. Spravíme túto ako sa to volá? No proste, toto si spravíme. Neviem, ako sa to teraz volá. Proste dolná stena. No, dobre. Takto si to spravíme. Tak. Teraz toto. Neviem teraz čo povedať k tomuto, jak robím dolnú stenu. To proste len kopem a dávam cobblestone. Inak dúfam, že ma dobre počujete, lebo mám mikrofón ďaleko od seba. Ale to už nič s tým nenarobím. Lebo v minulom parte som veľmi fučal, keď som dýchal. A to sa mi ani vám, ani mne nepáčilo. Tak. Teraz potrebujeme toto. To z akého drevo sa vyrába? Teraz neviem. Ale ideme spať. Asi vykraftíme z hociakého dreva. Napríklad z tohto. To je už vážne jedno, lebo... Tak. Dobre. A môžeme ísť tuto. A už si spravíme tie okná. Tak. A proste už máme hotový sklad. Tak, a už mi len treba spraviť truhlice a bude to fajn. Takto. A koľko mi... Počkať, koľko mi to treba? Raz, dva. Voľné miesto. Raz, dva. Voľné miesto. Áno, dobre, to je dobré. Raz, dva. Voľné miesto. Raz, dva. Dobre, raz, dva. Voľné miesto. Raz, dva. To bude vyzerať kúsok blbo, ale to nevadí. To nevadí, no. Dobre, takže už len takto spravíme a spravíme si čestky. Alebo ja to môžem spraviť aj takto. No, dobre. A už nemáme drevo. No, sa nám minulo.
Tak ideme ťažiť ďalej. Mňa Minecraft strašne baví inak. A hlavne keď natáčam. Tak, som zabudol na tie diamanty. Aj tie si pôjdeme vyťažiť. Spravím sklad a pôjdeme. Tak. Aj z tohto sa dá spraviť truhlica, ne? Inak potom sa pozriem, keď sa budem pozerať na toto video, že kde mi zmizlo to drevo. To vážne neviem. Lebo som mal v inventári. Tuto som mal presne stack dreva. Nie stack dreva, ale 56 dreva, pardon. A proste mi zmizli. Už som ich kde dal, alebo neviem. Sa pozriem ešte. Tak to už by malo stačiť, ne? Ešte jeden. Tento je vysoký. Tak, dobre. No. Vyzerá z diaľky jak nejaká vila. Ale vážne to je divné, strašne tá strecha. No. Takto. Tak ešte toto. Vážne teraz mám kopu dreva. Tak, dobré. Tak. To by už malo asi stačiť, čo? 12 truhlíc. Dobre, takže voľné miesto. Alebo nedáme voľné miesto. Nač? Voľné miesto, tak. A budú len tuto torčky. Tak. Voľné miesto. Tak. Voľné miesto. Tak. No krásne mi to vyšlo. Nice. Hahaha. Teraz si to už len osvietiť. A bude to fajne. Fajné. Tak, pardon. Som sa pomýlil. Jaj, nie. Tuto. Tak, bude tuto. Tu. Haha, a tu. Dobre. A už je to fajn. Zoberieme si pickaxe. A ideme. Po tie diamanty moje. Nie, zatvoríme si dvere, aby nám tu neprišiel Herobrine. Ratatatata. Jaj, a mi môžete povedať, že či je v tejto verzii 1.8.9 Herobrine, a mne sa zdá, že nie, lebo podľa mňa ten Herobrine mi ukradol tie veci, ale to je blbosť podľa mňa. A tak, počkajte, možno, že aj tu budú diamanty, lebo pri redstone už som veľakrát našiel diamanty, ale nie sú tu. No tu je čo? Tu som tiež kopal. Dobre, tam sa tiež pozrieme. Tuto som išiel. Tak. Diamantíky moje. Nikdy nekop pod seba. Príkaz. Ešte či tuto nenájdeme nejaké diamanty. Ale tu asi nič. Hej no, tu nič není. No, nevadí. Počkať. Nič. To sa mi len zdalo. Dobre. A ideme sa pozrieť do tej druhej strany, že čo tam je. Aha, tu boli diamanty. Takto. A čo je tu?
Tak, redstone, neviem na čo mi bude. Keď ne... Ojojoj. Dobre, Nie! Zmizni, zmizni, dobre, Ja tu som hľadal tú jaskyňu. Aha. To ideme naspäť. Lebo je tam zombie dieťa a to nechcem vážne stretnúť, lebo to je dačo hrozné. To je rýchle a veľký damage to má. Tak. Teraz ideme do tej jaskyni, čo som vám povedal. Ale to prvé, čo spravíme, si vykraftíme brnenie a lepší meč. Aby nás len tak ľahko nesundali. Ale pôjdeme ešte do tej jaskyne, lebo tam som videl železo. A zobereme. Vykraftíme si aj nejaké torčky. Hej no, ja som Minecraft. No, pickaxe. Takto, do ruky. Stavateľské bloky sem. Toto nepotrebujem, toto budem potrebovať určite. Diamantík určite si ho dám preč. A to je asi všetko, čo potrebujem. Tak, dobre. A čo som to chcel? Torčky vykraftiť, áno. Tak, dobre. Potrebujeme veľa torčiek, lebo to vyzeralo na veľkú jaskyňu. Tak, a lepší meč som chcel, čo? Jasná vec. Akurát jedna tyčka. Tak. To si vykraftíme ešte helmu. Tak, dobre. Fajn, ideme. Tak asi nejdeme, lebo za chvíľku bude tma. A sme úplne pripravení. Tak už len počkáme. Krásny západ slnka. Tak, no už choď dole, no. No, aby som mohol spať, no. No, kedy môžem ísť spať? Kedy? Dobre, už môžem. Dobrú noc. Dobre, a ideme vzhúru do jaskyne. Tak, prehľadáme tú jaskyňu a sa s vami rozlúčim. No. Bu. Wow. To je teda jaskyňa. Wow. Tak asi nič, no. Som sklamaný. Tak aspoň to železo 2 kúsky. 4 kúsky. Dobre, 4 kúsky. XPčka, uhlie, dobre. Som spokojný. Dobre, no, tak to je teda veľká jaskyňa, čo? Si označíme cestu, pôjdeme niekde.
Ejha. Toto tu čo je? Aha, sliepka. Jej. Ahoj. B. Tu asi nič není. Čo je tuto? To je jaskyňa? Nie. To není jaskyňa. Tak sa najem toho chlebíku. A hádajte čo? Sa s vami asi rozlúčim. A skúsim nájsť v oskrine nejakú jaskyňu. A do nej sa vrhneme v 9. dieli. Áno. Takže keď sa vám video páčilo, zanechajte like, odber, pekný komentár a ahojte!